Prepáčte za to, že som to zrušila, len môj otcina mi volal, lebo dnes je ráno, asi tak 9 hodín. A ja som neišla do školy, lebo dnes je útorok a mňa včera v noci strašne bolelo brucho a nevedela som zaspať. Celú noc som bola hore. Až do polnoci. Vtedy som zaspala. Tak preto som ja išla k doktorke, dá mi probiotika a mám problémy. A mám také brušné problémy, to je súkromné, no tak ja som ostala doma, otec mi volal, či ma nebolelo brucho, ja som povedala, že nie, len v noci ma bolíva a on povedal, že tak dobre. Takže teraz sa vraciame k veci. Strašne sa o mňa bojí. No tatinenko, takže pokiaľ to máte, takto v rýchlosti si môžete spraviť pre akéhokoľvek pečopáka. A ja im to čo priradím každému z pečopákov. Ale ako prvý si ja vyberem modrý, lebo modrý je moja obľúbená druhá farba, lebo prvá je červená, ale červený tu nemáme. Rúžové. Nenávidím rúžovú. Tak teda ideme na to. Počkajte tu. Tak teda my to máme rozdelené. Alexa už určite všetci poznáte. Čau. Pokiaľ si myslíte, že je tu so mňou môj bratranec, že za ňoho hovorí, tak to sa pekne mýlite. To som ja. Jakubko musí odísť do Bratislavy a kde býva. Pepper tiež poznáte z live, tí, ktorí videli live. Lebo fakt, mňa mrzí, že sme to museli vymazať, lebo veľa videí sme z toho natočili. A ako bol nápad, že natočíme ten monster, takže. A ja som ako prvá spravila tých troch s tým krídlami. A Lindu tiež si poznať. Lindu hádam poznáte. Čau. Toto je Linda, moja sestranica. Čau. Tak teda, a ja som Kamil. No a keď to raz bola moja kamarátka Natálka, tak ma volala Santiago. Neviem prečo. Santiago. Tak teda, takto by mali vyzerať. Toto bola tá výroba. A hoci ktorému pečopákovi môžete dať. Je to už na vás, ako si vyberete a aké gumičky. A ja sa s vami učím a ahoj!